Súbor Prameň v Žarnovici v týchto dňoch a týždňoch oslavuje svoje okrúhle výročie, a síce 20 rokov od svojho vzniku. Takže pani Danková, kto založil tento súbor Prameň a kedy? No tak súbor Prameň funguje už 20 rokov. No a postarali sme sa o to niekoľko ochotníčiek, ktoré si dali to, že som ich mohla nahovoriť a že sa podujali na túto činnosť. Napadla ma tým myšlienka, bola som na viacerých aktivitách, čo robili iné základné organizácie jednoty dôchodcov, a skoro všade mali tie súbory. A ja som potom bola taká, no prečo aj my by sme nemali? Tak sme si spravili raz takú vychádzku, bolo to na Podzámče, išli sme horou a ja som schválne také dievčence, také no, naše ženy obvolala okolo seba, začala som spievať a preskúšala som si, koľko by nás bolo, že keby som teda vyslovila túto myšlienku, že aj my si založíme súbor. No a našli sa také ochotničky. Tu náhodou bývala jedna, ešte žije, Brežianka, bývala tu s jedným pánom a tá ma v tom podporila. Dobre, Irmuška, začníme to, budeme volať, čo aj my dokážeme. No a tak, kým sme mi to Podzámčie obišli, tak sme prespievali viacero pesničiek. No a už som videla, že tá základňa je tu. Bude. No najhoršie bolo to, že sme mali problém s hudobným nástrojom, lebo to nemá význam, pokiaľ tam dačo takéto nie je. No tak sme potom porozmýšľali o tom, že koho by sme, čo by sme. No a rozmysleli sme si to, že pán Drienko robil na centre voľného času. Takže možno on bol taký ochotný vždy, tak pôjdeme ho poprosiť, či by sa na toto nedal. No, odpoveď bola kladná, aj jemu sa to páčilo, že teda bude niečo i napriek tomu, že mal aj zlú harmoniku, ale sme nemali ani peniaze, aby sme si kúpili druhú. Takže, ale sme začali, lebo kým niečo sa nezačne, tak čo budeme harmoniku zháňať, alebo ešte ľudí na to. Takže sme sa párkrát zišli tam v centre voľného času. Táto pani, čo bývala tu v Žarnovici, pani Trusková, tá ešte kamarátky zobrala z Brehov, ktoré tam spievali. Štyri boli a zo začiatku nám oni začali tak pomáhať, takú odvahu nám dávali s tým aj návrh piesní, aby sme sa trošku rozpievali. No a potom ten pán Drienko sa ujal toho vedenia tou harmonikou, no a napripravovali sme si materiály, napísali piesni hromadu, aj tam sme zo začiatku mávali aj skúšky v tom centre voľného času. No a začalo nás to asi tak všetky baviť, bola som hrozne rada, že tento návrh že sa tak ujal, no a až kým sme začali vystupovať, potom už to bolo také, sme boli veľké speváčky. Tak a potom už keď sme párkrát sa nám podarilo vystúpiť, oni prišli, pomáhali nám. Prvé vystúpenie sme boli v Banskej Bystrici, to boli oslavy Slovenského národného povstania. No a tak tam sme sa tak tedy prezentovali najviacej. Už sme si pošili aj také sukne dlhé z najlacnejšej látky, aby sme boli už ako súbor. No takže to bolo naše prvé vystúpenie, to bolo v októbri. No a potom sme si, musela sa disciplína najprv zaviesť, pretože ak sme chceli pokračovať, tak sme si museli ozaj využiť ten čas, ktorý sme mali aj od neho a aj tie panie, čo chodili z tých Brehov. No a potom sme si idúci tu robili propagandu, tak prišli niektoré dôchodkyne aj medzi nás. Takže zo začiatku sme nazbierali, najprv nás bolo 12, potom prišlo až 16, no a teraz pravda, že ako ženy, no, musíme sa poobliekať, nemôžeme každá inak byť a čo. Tak sme sa poskladali, no a už máte teraz ja som viacero pošila. Aj vy, hej? Áno. Aj doteraz to šijete? Vlastne aj tým, som že pošila, potom ešte aj kroje, aj taký úbor máme, zelená vesta, zelené na dlhá sukňa. Tedy sme vyzbierali si, same sme si dali na to peniaze,
No a som to pošila. Tak sme mali 16, nás už bolo. 16 bolo treba týchto uniforiem pošiť. No ale boli sme šťastné, že sa nám to podarilo a doteraz ich radi nosíme tie veci, lebo aj dobrá látka je nekrčivá a sme sa už prezentovali v nej skoro na každých vystúpeniach. Je váš repertoár? Aký prúd hudobný spievate? No poviem, áno, náš žáner je taký, že ľudová pieseň, znárodnelá pieseň a zvyky a zvyklosti v ľudovom tomto živote. Uh-huh. No takže veľa sme už aj okrem piesni, že sme sa naučili tie, my zháňame staré piesne, staré také, aj pop teraz, no, sem tam zo šlágra, ale sme zo začiatku spievali také piesne, ktoré sme ešte my bola kedy v detstve, sa učili aj v škole, aj tak. Viac menej zabudnuté už v dnešnej áno, dobe. Áno, presne, zabudnuté, už sme ich aj oživili, už sa odtedy aj spievajú, aj hoci, kde čo nás teší. No a potom chytáme aj tie piesne, ktoré sme sa aj dneska cvičili. A máte aj vlastný repertuár nejaký? Máme niektoré piesne. No máme. Čo sme si, melódia ostala pôvodná, ľudová. Aha. A tam sme si my podokladali svoje slova také. Páčili sa nám tie melódie, ale slova neboli extra k tomu, tak my sme si porobili sami. A na rôzne príležitosti predpokladám, že ste to prispôsobovali. No určite veľa, áno, veľa ich. Tak spomeňme teda tým pádom hneď, kde všade chodíte, v podstate pravidelne, alebo teda kde ste všade vystupovali na rôznych festivaloch, alebo? No tak rozhodne festivaly, to aký festival, my sme už vystupovali na úrovni nielen obce, mesta alebo kraja, ale aj celú Slovensku. Prehliadku speváckych zborov poriadal 2018, to už bolo dosť neskoro. A my sme boli reprezentovať Banskobystrický kraj spevákov. Vybrala nás Banská Bystrica, lebo každý rok býva na úrovni týchto dôchodcov takéto prehliadky speváckych zborov. Všetky organizácie, ktoré my napríklad v tomto Žarnovickom okrese máme 16 súborov, ale z toho my máme svoju prehliadku speváckych zborov. Bývajú veľmi pekné. To už každý ten súbor sa snaží, aby bol aj najkrajší, aj neviem aký. Je to radosť sa na to pozerať a zo začiatku bol problém. No ale začalo to tak ako huby po daždi. Najprv sme mali tri súbory založené, tedy sme robili prvý festival, to bolo na Sandríkach. Tam na tom športovom štadióne. No a potom každý rok vznikla bola, kde tam súbor. Takže sa ich, no už teraz tento rok budeme mať 16. ročník. No každý rok býva, no a teda tých súborov vypadajú nám aj dosť tí ľudia z toho, pretože už aj choroba, staroba. No a hlavne tá Klakovská dolina, tam v každom Župko Hrabičov aj Klak, Ostrý Gruň. Majú svoje, hej. No a tiež sa zúčastňujú, lenže my to mávame také tú prehliadku. To nebýva postupové, že teda pôjdeš teraz niekde inde. To býva naša prehliadka, úroveň nás, čo dokážeme. Okres v podstate, Žarnovický. Okresu alebo takého, hej. Dobre, no tu asi by sa patrilo hneď povedať, že či chodíte na nejaké súťaže a teda, že či ste aj niečo niekde vyhrali. Takto, vyhráme jedine diplom. Aha, čiže také účastnícke viac menej. Účastnícke, pretože nedá sa u nás vytvoriť
súťažné kola, pretože každý má ten žáner svoj, iný a nedá sa to hodnotiť. Není nejaký normatív, podľa ktorého by sa to hodnotilo a teda aby sa nejaká postupnosť vytvorila s tým, že napríklad býva komisia, ktorá, čo ja viem, venuje sa tomu, že ako ten súbor to odviedol, pretože aj tam je aj hudobný doprovod, každý má volačo. Takže je to také, máme z toho radosť a Gór, keď som to ešte zakladala, vola, keď aj ja tu, tak išlo najmä o to, že je to nesmierne dôležité, aby sme my z Volačín sa zaoberali, aby tá šedá mozgová kôra trošičku bola zamestnaná a aby tá pamäť až tak veľmi neubúdala, ako teda by inak mohla, pretože pri tom speve najviacej ju hýbeme s ňou. Cvičí, takže z tých dôvodov aj toto ma k tomu viedlo, že nemusíme až tak rýchlo starnúť, že môžeme trošku aj si to obnoviť. Ale... A opačne, pri hudbe sa mladne vlastne. No presne, no, takže... tak. No. Takže no, spievávame na všetkých podujatiach, ktoré v Žarnovici bývajú. My sme naozaj platnou zložkou kultúry, pretože či je to stavanie majov, či je to vatra, čo ja viem, tieto spoločenské organizácie. Rôzne schôdze a takéto... Mávajú výročné konania, na každú nás volajú. Sme boli Červený kríž, protifašistickí bojovníci, športovci. A rôzne takéto volajú nás, zaspievame. Už je to trošku iný šmrnc, má aj tá schôdza, no, aj viac ťahá tých ľudí, určite. Aby tam prišli. No. Takže toto je jedna z nich, základná organizácia jednoty dôchodcov, lebo my sme súbor, ktorý pracujeme pod rúškom alebo pod menom Matice slovenskej. Aha. My sme prešli, hej, keď sme sa už nazbierali, troška sme začali aj o tom žánri uvažovať. A takže máme žáner taký, ktorý je náplňov alebo veľa z programu Matice slovenskej. No a prostredníctvom tej chodíme, veľa sme už vystupovali. Napríklad každým rokom býva na Sitne, výstup na Sitno pri Deň slovenskej vzájomnosti. To bolo 17. júla, kedy bolo po revolúcii vyhlásené, že sa Slovensko dostali za úlohu spracovať a od septembra potom sa robila teda Slovenská republika. Takže tedy Národná rada 17. júla rozhodla, že bude Slovensko samostatná. No a na počas tohoto Deň slovenskej vzájomnosti býva národný výstup na Sitno. Chodia tam, áno, organizuje to Matica slovenská. No a chodíme tam každý rok, teraz už máme tiež 16. ročník. A možno teraz je tá otázka, by sem patrila, že či máte nejaké nové, mladšie posily a teda tým pádom aj nejakých nástupcov? No, to je to smutné, že sa nám ťažko hľadá. Agitujeme, propagujeme, voláme medzi seba, ale hľadá sme už nejaké odstrašujúce, že nechce nikto ísť z mladších, ale máme mladšie, máme, teraz máme tam pani učiteľka Benčatová, prišla potom tam Gitka. Je síce už dôchodkyňa, ale pracuje ešte v Samaritánke. Ale je Líšková. Sama... Líšková. Sama je... Tak si našla takúto záľubu. Rada spieva, veľmi je platná. No a tak už musíme trošička aj na mesto seba hľadať náhrady. No, hľadám tu furtom, ale nedarí sa mi voláko. Tak možno máte teraz šancu, vás uvidia viacere. Čo majú, musia splňať vo vašich očiach, keď by chcel niekto k vám
prísť? No nič, len vzťah piesni a chuť. A hlas asi, no, predpokladám, že tedy... Hej. Ale to máte tak, že nie sme nikto žiadny, ani vyštudovaný speváci, ani operný, ani nejaký. Všetko sme len takí, čo sme sa v základnej škole učili, alebo už kdekoľvek sme pôsobili, že teda mohla tá pieseň ako... A väčšinou sa nám prilepila tak, keď sme mali tieto aj dôchodcovské stretnutia, aj akékoľvek a už vždy bolo. No a potom bola aj veľké plus, že ten pán Trienko bol vždy ochotný. Kde sme išli, on vždy bol na klinčeku, kedy sa povedalo tak. Nikdy nevyhováral sa, že nemôže, alebo nemá čas, alebo čo. No a potom sme chodili aj v Hrušove, kde sme boli ešte, no, na... pri storočnici založení Matice Slovenskej. V Martine sme boli, tam bola veľká oslava. Aj tam sme vystupovali. Máme za sebou strašne veľa týchto výstupov, to sa nedá na mňa ani teraz všetko povedať. Ani vy mi to narozumiete. Treba si spomenúť ešte za pána, alebo teda po pánovi Drienkovi, prišla pani Staňová. No, 9. marca 2009 posledný krát účinkoval. Mali sme, dôchodcovia mali snem tu v Žarnovici a tam sme boli účinkovať, tedy nám posledný krát hral a odišiel sa, kde už boli na chory, ale to 2018. To bolo posledné, čo s nami, potom sme 9. už nevedeli, že čo, tak sme nahovárali si tú Martušku a nakoniec sa dala teda na to nahovoriť, tak odtedy nám to ona takto všetko robí. A zároveň je aj teda umelecká vedúca. Umelecká, áno, to ona musí už to tvarovanie prevedenia tých piesní, alebo čo ona to musí doladiť, lebo hovorím, nie sme študovaní, ani jedna, tak no ona aj to vie a zase tiež ochota ona. No, vždy všetko musí mať svojho režiséra, presne, ako sa hovorí. Tak, takže tu... My sme mali 2001, máte teda 20-ku, oficiálne existujeme od 1. októbra. Aha. No 2001, ale... Teraz boli tie všelijaké obmedzenia z pozície covidu. A posunuli vôbec, v podstate. Áno, tak sme sa vôbec ani neschádzali, ani neúčinkovali. Už máte vyše 20 rokov, v októbri budete mať 21 rokov. Tak dúfajme a teda zaželáme vám všetci, aby do ďalších 20 rokov, aby sme sa takto tu stretli a zase porozprávali, čo ste za tých uplynulých 20, už potom 40 rokov všetko dokázali. A ja vám pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Rado sa stalo. Ja som šťastná, že to môžem volať komu povedať, pretože viete, človek musí s tým žiť. Ono to si veľmi veľa času žiada. Teraz už teda sme tak poľavili trochu, ale tie začiatky a hovorím, disciplína musela byť. Nedocielili by ste nič bez týchto atribútov. No. Vydávať sa bude.